Príklad číslo 11. Daná je priamka P minus x plus y minus 3 sa rovná 0 a kružnica K, zatvorka x plus 3 na druhu plus ďalšia zatvorka y minus 2 na druhu sa rovná 10. Zistite najväčšiu x-ovú súradnicu priesečníkov priamky P s kružnicou K. Inak povedané, máme vyriešiť dve rovnice s dvomi neznámymi. No, vyjadríme si najprv z priamky P, y. Takže y sa bude rovnať x plus 3. Tak, a tento y dosadíme sem. Ja si urobím takú malú úpravu, že toto budeme mať, zatvorka bude x plus 1 na druhu po úprave a poďme teda na to. X plus 3 celé na druhu je x na druhu plus 6x plus 9 a x plus 1 na druhu je x na druhu plus 2x plus 1 a rovná sa 10. Dobre. Teraz čítam veci, ktoré sa spolu čítať dajú. Dostanem 2x na druhu plus 8x 9 na 10 minus 10 0. No, super. Rovná sa 0. Ešte to môžem rýchlo predeliť dvomi. Čiže mám x na druhu plus 4x sa rovná 0. No, najlepšie ako to vyriešiť je, že si výjmem x pred zatvorku. Čiže máme x krát zatvorka x plus 4 sa rovná 0. No a aby toto bolo 0, tak musí byť buď toto 0, alebo táto zátvorka. Čiže buď bude x nulové, alebo bude x minus 4. No a my sme chceli vedieť tú najväčšiu hodnotu a v tomto prípade najväčšia hodnota bude 0.